V zverejnených dátach sa dá nájsť vždycky celý príbeh, ktorý sa týka či už predražených zmluv alebo podvodov na DPH. A stačí vlastne len pospájať informácie z viacerých zdrojov a napísať ich do niečoho, čo nie je len súborom čísel, ale príbehu nezákonného konania. Máte, máš sekundu? No. Viem sa ťa spýtať na jednu infografiku, či si vieš nejako zaradiť do plánu. K Balciarovi. Otec šéfa tajných Balciara, Jan Balciar najstarší, daroval majetky rodine. To je byt v Bratislave, 12 apartmanov na Táloch a pozemok v obci Bystra. Tieto dve veci daroval synovi, čiže funkcionárovi šéfovi tajných, a tento byt v Bratislave daroval svojmu vnukovi. Študoval som na matfize aplikovanú informatiku a kognitívnu vedu. Až po nejakom čase, ako som už bol v aktualitách, som zistil, že vlastne to nebola úplne iniciatíva iba šéfredaktora Petra Bárdyho, že som prišiel do aktualít, ale prezradil mi, že si ma vlastne vypýtal Jano Kuciak, od ktorého chcel, aby si našiel niekoho, s kým chce spolupracovať, aby sa mu tu lepšie pracovalo. A Jano povedal, že by chcel robiť so mnou. Ku kauze Jana Balciara som sa dostal cez vlastne úplne inú kauzu, kedy som kontroloval apartmán exministra Gábora Gála v Sukošane a náhodou som si všimol, že v rovnakej budove alebo v súbore budov má apartmán aj iný človek so slovenským menom Jan Balciar, o ktorom som ani netušil, kto je. Ale keďže to bol Slovák, tak som si ho vygooglil a zistil som, že ide o šéfa vojenského spravodajstva. A už ten jeden apartmán, ktorý mohol mať hodnotu nad 4 miliónom eur u štátneho funkcionára, mi prišiel ako dostatočný na to, aby som sa na to pýtal, že odkiaľ naň zohnal peniaze. Ja som sa nenarodil včera. Ja som v bezpečnostnej komunite od roku 87. Po určitom období, veľmi krátkom, som stále bol v riadiacich pozíciách. Tomu prináležal aj príjem. A celá rodina v rámci svojej činnosti investovala prostriedky, ktoré získala legálnym spôsobom do nehnuteľnosti. My si myslíme, že investovanie do nehnuteľnosti je v súčasnej dobe najlepší spôsob chránenia si svojho majetku. Druhý článok má názov Šéf vojenských tajných má 15 apartmánov na Táloch. A to bol vlastne článok, ktorému sa už podarilo naozaj verejnosti dvihnúť obočie, pretože kým jeden apartmán v Chorvátsku sa možno vysvetliť dá, aj keď vysvetlený nebol, ale už nevysvetlených 15 apartmánov na Táloch, tam ani kreatívny človek si nevie veľmi predstaviť vysvetlenie toho, ako na to mohol štátny funkcionár 30 rokov robiaci pre štát zarobiť. No to vtedy sme ešte ani nemali nafotené, to my sme urobili takýto oný, podľa mňa, že dosť dobrý článok a sú tam len fotky z Google. Až potom sme tam prišli osobne. Inak takto to vyzerá na katastri, akože to je 5000 metrov, čo dostal za tých pár tisíc, áno. To je 6000 metrov pozemkov za 17000 eur. Za takú cenu nekúpíš. To by som aj ja kúpil. Na konci Svidníka pozemok, nie? Že to je nízke Tatry, ty kokos. Žialené. Čiže súhlasíš s tým, aby tam vybehli, aby si zaplatili aj ten Balciarov apartmán? To možno bude kus čo drahšie? Počúaj, takto, že peniaze sú na to, že aby sme za ne kúpili niečo, čo má hodnotu. Čiže keď mi povieš, že za 2 dní odtiaľ donesieš dobrý obsah, tak tam buďte kľudne aj 3 dní. Akože nelimituj sa peniazmi, limituj sa výsledkom. Dobre, tak to môžeme zobrať aj podľa toho, čo tam akože uvidíme prvý deň a si povedať k tomu.
Ešte sme si dohodovali, len aby si vedel, že určite musí byť video akokoľvek, hociako. Hej, viac ľudí zaujíma, keď vidia to, čo im chceme ukázať a keď si to vedia aj predstaviť a zhmotniť proste to, o čom píšeme. Ty, keď tomu človeku ukážeš len tú samotnú stavbu, tak vtedy ten človek sa vie viac tým identifikovať, ako keď mu povie, že Balciar zarobil, ja neviem, 10 miliónov, teraz som úplne strelila, hej. Vieš, ten storytelling, ukážme tú destináciu, že v akom prostredí to vyrastá, že proste nech ľudia reálne vidia, že prečo to vlastne robíme. Že ten dôvod, že prečo sme sa rozhodli, že ideme tomu Balciarovi z tej vosky sa pozrieť na jeho developerský projekt. Balciara vlasta Balciarova, Balciarov Turského. Čiže Balciar. Okay. Piatý cudzí, za ním Turský a vľavo Balciar. Ešte by sa mohli prísť ďalší funkcionári z vojenského spravodajstva. Že viacerí by si tu prenajali, teda kúpili domy. Tak nech si kúpia tie ostatné, veď aj toto predtým nevlastnili oni. Dobre, oni to nestávali? Nie, to predtým mal Slovak Spenty. Super. Vladimír Brodňan. Tieto nehnuteľnosti spravujeme takým spôsobom, aby nechátrali. V súčasnosti tie nehnuteľnosti nie sú využívané na nič iné, iba pre účely našej rodiny a viac menej celej rodiny. Najbližších priateľov, samozrejme bezodplatne. Ja som veľmi rád, pokiaľ niekto z našej rodiny túto možnosť využije. Kedykoľvek. Aha. Čo pekné. Minister Gajdoš tvrdí, že Balciar podrobné vysvetlenie ku svojmu majetku poskytol členom osobitného kontrolného výboru Národnej rady na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva. To by som si fakt kúkol. Im povedal, že kúpil jeden apartman za 30 tisíc. Vojenského spravodajstva podľa ministra obrany transparentne a objektívne podal komplexné informácie o svojom nehnuteľnom a hnuteľnom majetku, ako aj o spôsobe jeho nadobudnutia. Určite je problém, ak šéf vojenského spravodajstva, ktorý šéfuje inštitúcii, ktorá je v podstate neskontrolovateľná, ale robí veľmi, veľmi citlivé veci, získava apartmány od ľudí spojených s mafiou alebo s oligarchami. Pretože nie je jasné, či tie predaje prebehli za trhovú cenu a veľmi pravdepodobne neprebehli za trhovú cenu, ale za násobne nižšiu. A taktiež nevieme, že či táto získaná výhoda v podobe majetku a mala nejakú protislužbu na strane tajnej služby. Najdôležitejšími zdrojmi v tomto prípade boli samozrejme katastre, z ktorých sa dá zistiť, že napríklad tie apartmány vlastne samotný ex-šef vojenských tajných Jan Balciar so svojou manželkou, pretože na liste vlastníctva je spolu s ním zapísaná Vlasta Balciarová, a keďže je tam uvedené, že ide o bezpodielové spoluvlastníctvo manželov, tak viem, že ide o jeho manželku. Čo mi zase pomohlo v ďalších prípadoch, kedy som sa venoval firmám Balciarovcov, pričom jednu z týchto firiem spravuje práve Vlasta Balciarová a z obchodného registra neviem zistiť, že je Balciarovou manželkou. Našťastie som to vedel z katastra, že firma, ktorá spravuje nehnuteľnosti aj Balciarovi, aj oligarchovi z pozadia SNS Antonovi Siekelovi, patrí manželke šéfa vojenských tajných. A kto bude využívať možnosť ďalšej nehnuteľnosti, ak teda ju úspešne zrealizujete, ktorú staviate v Nízkych Tatrách? Je to naozaj veľmi lukratívne prostredie, veľmi krásne prostredie, dovtedy tam vraj stála nejaká drevená chátka, no teraz tam má stať. Čo konkrétne tam chcete vlastne postaviť? Pán redaktor, môžem sa opýtať, máte chatu? Áno, mám. Presne týmto spôsobom uvažujeme aj my. Chceme tam postaviť rekreačnú chatu, vyslovene na využitie a oddych našej rodiny. Bol som tam osobne s viacerými kolegami niekoľkokrát. V tomto prípade, okrem samotného faktu, že Balciar stavia v Národnom parku, bolo dôležité aj to, čo nám hovorili viacerí turisti, ktorí sa tam zdržiavajú, že okolo nich chodil po turistickom chodníku domiešavač betónu alebo ľudovo povedané miešačka. Jediný raz v živote som videl miešačku v Národnom parku, naozaj. Ja som strašne zvedavý, ako to tam bude vyzerať, starý. Celý projekt výstavby rekreačnej chaty bude v duchu prírody. To znamená, bude to stavba drevená,
s drevenými šindlami, tak, aby tá nehnuteľnosť do toho prostredia pasovala. Pekná chalúbka. Tak vítaj u Balciera, bracho. Zaklopeme, zaklopeme. Čo tam niekoho máme? Hore to je celé presklené, ty kokos. Chceš mať výhľad na toto, čo sa tu deje? Vie, jak na to. Ja som už viac ako 35 rokov zanietený turista. Milujem našu prírodu a Nízke Tatry. Ako prvá musí stáť turistická útulňa a až potom ďalšie nehnuteľnosti, ktoré budú vo využívaní našej rodiny. Turistická útulňa preto, lebo ešte raz opakujem, je to krásne prostredie. Chodia stadiaľ turisti a v rámci nepriaznivého počasia, aby mali kde skloniť hlavu. Som mala vnútro, mi rozobrali a poškodili, tak som sa uzamkla. Barborka. Uh-huh. Tak som sa uzamkla. Nepadni dole, prosím ťa. No nič. Kašli na to, bracho. Čím vácej, tým lepšie. Maťo, to je štandardný turček toto. No čo? Spokojný? Krásne ti to postavil? Tak, tak, už len nech to otvorí pre verejnosť a bude. Priznám sa, že naozaj z posledných rokov sme boli zvyknutí na úplne iný prístup k vysvetľovaniu kauz, kedy ľudia vyvinuli aspoň nejakú snahu, alebo funkcionári často museli odchádzať zo svojich postov, keď niečo nevedeli vysvetliť. A kdežto Jan Balciar sa tváril, že všetko je v poriadku, napriek absencii vysvetlenia, a vo svojej funkcii zotrval až do zmeny vlády. Našli sme cez deň na tej chate akože podľa mňa celkom zaujímavé veci. Ja ti skúsim z toho poslať fotku, či sa mi to podarí. Toto, čo nahrávate, to kde ste? Sme u Balciara. My sme normálne v jeho chate, v tých apartmánoch. Tuto vidíš teraz? Aha. Tak tu majú fajnový dekor, tu je Panna Mária, tu je Budha a tu sú nejaké, ja neviem, akože artistické tulipány, akože je to tu preplácané veľmi zaujímavými vecami všade, tam je ešte nejaký ďalší dekor. A inak oni tam zavreli ten turistický prístrešok, je na ňom nápis. A inak mala si pravdu, okej, okay, ja som povedal, že nie, určite ho nechajú otvorený, ty si hovorila, že podľa teba ho zavrú. Fakt už to tam chvíľu nefunguje, čiže tá jediná vec, ktorá na tom bola dobrá, už je trochu v kýbli. Máš to, ty si idealista, no. Nepolepšiteľný. Z tohto sa dá spraviť článok, či počkáme radšej na neskôr a k tomuto prifárime potom tieto fotky a veci z chaty, alebo... Nie, to úplne super, video bude k tomu, ešte videočlánok môžeme samostatne dať ako také promo. Úplne, že to stačí. Dobre, super. Investigatíva je taký maratón. Ak niekto očakáva, že každý článok, ktorý zverejní, prinesie nejaké zemetrasenie politické, trestnoprávne, tak takto nefunguje. Treba byť trvazlivý, čakať. Tá chata je fakt veľká, inak akože tá samostná sauna je veľká, jak taká menšia chata. Veď to? No. A táto cesta, čo tam ide, to je cesta, ktorá sa využíva normálne ľuďmi? Áno, to je súčasť toho turistického chodníka, okay, ktorý tam vedie. Perfektné. Perfektný výhľad, kokos. Akože z terasy sa dívať. Perfektné. Mňa ešte zaujíma, že ten pozemok potom veľký, ktorým smerom mu vlastne pokračuješ? Od chaty k smerom k tej útulni a tam ďalej. Uh-huh. Fotky už sú nahodené, text mám rozpracovaný, podľa mňa dozajtra to bude a s Mirkou sme dohodnutí, že to zedituje a môže to vyjsť ideálne, kým je ešte, neviem, že sneh vonku, aby tie fotky boli up to date. To by bolo super a ešte mi hlavne povedz, že v akom stave je Balciar. Že... Stále vyšetrujú ten jeho majetok a neodpovedajú, že čo zistili, kedy to ukončia. Tak prosím ťa, ešte pošli jeden request na políciu, že nech nám dajú vedieť, aby sme tam mali aktualizačný moment. Nebolo by možno márne skúsiť len tak nahodiť udicu na ministerstvo obrany, že či nám niečo v tomto smere nepovedia, že by som sa toho nebal. Dobre, tak za mňa všetko. Čiže na pondelok? Na pondelok. OK. To stíhame. Keď človek robí niečo, čo ho baví, tak nepociťuje nejaký nemiestny tlak alebo strašný stres. Neviem, pociťujem často pri robote radosť a často napísanie nejakej vety o tom, že niekto urobil niečo zle, je istým spôsobom psychohygienou. Ale stále dúfam, že napriek tomu, že nejaký vývoj
o Balciarovi a jeho majetku tu bol, takže ešte stále nie je na konci a že vlastne k celému tomu zoznamu článkov ešte pribudnú ďalšie, ktoré budú mať naozaj aj odpovede, nie len podozrenia.